Čaute ľudia, vítame vás u dnešného videjka spolu s Zálohkajom. Ježiško prišiel. Môžete počuť, očividne Ježiško prišiel. A dobre, nebúchaj. Ja som premotivovaný Ježiško. Dobre, premotivovaný Ježiško. Dneska... Dajte. V dnešnom videjku si vlastne z kopilotu vybereme nejakú tému, ktorú dneska v Big City postavíme. To nechcem, to si nechaj pre seba. Ja tu darček. Dobre, ľudia, ideme sa spýtať kopilotu, že... Ten taký darček dostane. No pokračuj. Ľudia, neviem, či je Alchka dobre počuť, takže potom prosím, nekritizujte toto video. Máme Alchka. Kopilot mi vyhodil 10 možností, každý si môžeme vybrať inú, ale aj tú istú. Prvý je plávajúci hrad, podvodné mesto, a to je nadlho, stroj času, Dobre, to bolo zaujímavé, to možno nejaká laboratória. vzdušné záhrady, Že? vzdušné záhrady, Okej. obrovský strom, kamo, to je úplne jednoduché. Stredoveká dedina, To stávame. tajná základňa v sopke, cyberpunkové mesto, pyramída s hádankami a magická knižnica. Môžem si trošku pozmeniť, postaviť magickú väžu. OK, ľudia, prečo by nemohol? Jasné, že môžeš. Môžem trošku pozmeniť, že by som postavil magickú väžu. Že dobre. Ok, super. Len ľudia, neviem ako Alchka je počuť, takže prosím, nekritizujte. Ja si, poď za mňa vyberiem si. No to si vybereš čo? Nedáme to isté kvôli tomu, že Blackulone stojí, že by asi dedine. Počkaj, OK. Ja si vyberám buď medzi plávajúcim hradom alebo zdroj času. Alebo ešte tá stredoveká dedina. Ja si dám asi stroj času, lebo tam ti akože píše, že čo by to mohlo byť. A tam píše, že sci-fi budova s mystickým portálom v strede. Dobre, poďme na to. Jojna, ešte jedna vec. Že budeme môcť stavať, pokiaľ ťa dajú na toto video like do 5 sekúnd. Takže pokiaľ nedajú, tak nebudeme môcť stavať. Takže je to na vás. Máte 5 sekúnd. Inak Alchka nechcem nič, ale strašne bude mať vykrútený krk po tomto videu, keďže vlastne Alchka je možno počuť cez to, lebo on volá cez mobil a vlastne mobil to vydáva do A mikrofónu. prečo 5 sekúnd? A pozrite, či dali ľudia like. No, ľudia, dali ste like? Ak nie, tak si ma neželajte a dojde henten Ježíško na začiatku videa. Ale to, tiež ja mám vlastne furt tú hlavu. Počkaj, Alchka, ja už viem, ako vymyslím hento. Tak, neviem, či je... Kamo, toto som úplne vymyslel. A ja mám ešte Dobre, jeden nápad. Kamo, tak to som úplne najlepšie vymyslel. To bol môj najlepší nápad v živote. Lebo ja mám tu takúto stoličku, ktorá sa vie posúvať a mikrofón, ktorý si vieš meniť podľa seba. A ja som zmenil ten mikrofón tak, že jak keby ho drží jedna časť toho ucha. No akože stôl a tá jedna časť na uši ho drží a potom vlastne to smeruje do tvojho mobilu a ja som si dal stoličku najnižšie, keďže to je tá posúvacia a teraz mi to vlastne sedí a nemusím mať vykrútený krk. Dobre ľudia, takže to sci-fi, no vlastne ten stroj času, alebo čo to bolo? Dobre, prosím ťa, kde by som to mal postaviť? No však nájdi si miesto, to mne je úplne jedno. Ja som postavil trošku tuto. To je dobré. Stroj času by mohol vyzerať akože tak niečo, čo nevidíte každý deň, tak nejak zaujímavo.
preto vyberám také bloky, ktoré sa podľa mňa často nevídajú. A ešte takéto zarastené kamene, A koľko sa na to dáme času inak? môžeme si dať... Minulé si ty mal minimálne pol hodinu. To som inak nevidel minulé video, tak to je 100% pozrite. To bolo 25 minút, ale dobre. Môžeme sme to... No, dobre to. Ale my sme to stopli. A my sme to stopli, ale my sme to stopli, takže... Takže ľudia, ja už mám asi vybraté bloky a môžeme si dať na to nejakých 15-10 minút. 15 minút znie veľmi dobre. Dobre, takže 15? 15 minút je dobre. Dobre, takže 15 minút máme na to teda. Dvere a také blbosti vyriešim potom. Kde to idem stavať? Bože, toto je najhoršia otázka. Keď je to... Môžem si podľa teba postaviť akože nejakú tú pevninu, alebo jak to mám nazvať? Asi môžem. Počkať, nastavím deň. Čas, deň, hotovo. Nastaviť čas na 193 Dobre, tak aj 000. počasie. Aby počasie nebolo smutné, že to nie... Zmena na jasné počasie. Dobre, môžeme ísť na to. Alebo však to nemusí byť veľký stroj času, ne? Tak tuto, a keď tak by som to ešte rozšíril trochu. Alebo to bude... dobre. Takže ľudia. Síce sa mi furt nehrá najlepšie, lebo mi tam trochu zavadza jedna vec, ale to nevadí. To neovplyvňuje to, že stávať nejdem. Teda idem. To neovplyvňuje. Čo ja viem, spravíme to nejak takto. To vlastne veľké ani nemusí byť. To je také len proste, aby bolo. Ty svinia! Kura mi sem behlo a zničilo blok. Čo? To potom doladíme. Sice to bude extrémne malinké, ale za to si dám s tým väčšiu námahu. Vlastne minulé video ste videli, že Aluchka vtedy postavil takú menšiu stavbu, tak teraz aj ja. Teraz si tak, podľa mňa vymeníme role. A ja si tu trochu umelo Ja som tam trošku väčšiu stavbu, takže možno mne to bude teraz trvať najdlhšie. Ja si tu trochu umelo dostaviam pevninu, ale to je fakt, že len kúsok, takže nič. Kde je ukaz kúsok? Je aj tu? No nevyzerá zo zlo. Ty jeden beťar. Čo? Ty čo tu robíš? No. Ja to chcem spraviť takým, tak keď sa povie stroj času, tak aj teba napadne, teda neviem, či ťa to napadne, ale nenapadne aj teba, že proste niečo také staroveké, ako staroveká budova. Akože... Nenapadlo skôr niečo moderné, že by si použil reťaze. Teraz rozmýšľam, či to zmením, alebo nie, ale tak... Videl si Back to the Future film? Ne. Áno. No tak tam vlastne bol taký dobrý stroj, že oni tam mali proste nejaký úplne brutálny stroj, že nejaký staroveký. Bože, stroj času, to jak mám postaviť? Kamo, ja vôbec neviem. Takto, máš povolenie na Google. Počkaj, ľudia, aby ste nevideli len moje zábery, tuto je Alexová väža zatiaľ. Alkajovi sa zatiaľ celkom darí. Na rozdiel odo mňa určite viac. Že je to veľké, ale sú práve vysoké. Môžem si zmeniť stavbu, lebo toto fakt neviem, jak spraviť. Reálne asi ťažšiu challenge som si... Ježišmaria. Ťažšiu challenge som si asi v živote nedal. Môžem si zmeniť tému, prosím? Nie. Ale môžem. Lebo síce si zmením tému, to je trochu výhoda, ale na druhú stranu je nevýhoda to, že strácam čas. Alebo teda strátil som čas, takže tebe by to mohlo byť v podstate jedno. A moja téma je, že spraviť byt. OK. Dal som si taký krokodíšek. Také úplne ľahkú tému. Lenže... No, to je ľahkú tému.
Tak dobre, tak vôbec to není ľahká téma, lenže keď... No, nehovorí sa to tak, ale keď už si niečo staval, máš to v rukách. Ježiš, to čo som vymyslel práve. Ako bude to taký malý pitík. Ako... Taký typický intrak na Slovensku, že? Asi tak. Dobre, tuto... Ale akože keď sa na to pozerám, tak ja som dosť spokojný. Ale neviem, aké vysoké to chcem spraviť. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Neviem, koľko na to budem potrebovať, ale čo spravím toľko. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Ježiš, 5. Poďme to co len vyplníme. A ľudia, aby ste si nemysleli, tak aj táto build challenge bude vlastne o body. Nee, ja to chcem. Nee, mne sa to nepáči, ja to spravím takto. Mne to viac páči. Bože, ja som väčší nemotorák. Aligátor. To som tak vedel, že spravíš alokaj. Dobre, máme nejaký ten základ. To nerád počujem. No, potrebujem to trošku dať preč strom. Ty si ničiteľ? A keďže ma to nebaví dávať normálnu metódu preč, tak už som taká tajná metóda. Nie! Ja som zapadol som z neba. Škoda, že nehráme Survivor. Ja musím nejako dám podľa. To by bola väčšia zábava. Raz, 2, 3, 4, 5. Lenže ja podľa mňa, viac menej celý svoj čas budem dávať, lebo ja chcem ten byt vysoký, však byty bývajú vysoké, ale to je celkom obťažné v takom malom intervale, lebo ja som raz stával byt, to si pamätám, to som mal asi 8 rokov a to som postavil, že asi za pol hodinu, takže teraz si tam extrémne sa ponáhľam kvôli tomu malému času, ale bude podľa mňa extrémne zaujímavý. A keby sme mali viac času, tak, alebo ľudia, keďže sme si povedali 15 minút, ale Alkaj, nechcel by si to zmeniť, že len ľudia by to videli na 15 minút? Môžeme tak. Takže ľudia, ukážeme vám, keď pokročíme a ja aj za Alkajom. Zatiaľ čau. Dobre. Takže ľudia, pozrite sa, ja už som takto pokročil. Idem sa pozrieť na Alkaja s jeho vežou. Takto vyzerá Alkajová väža zatiaľ. To má vchod. A teraz stavia očividne schody. Jak sa ti darí? Začalo dobre, už to mám skoro hotové. Takže Alkajovi sa darí celkom dobre a že už to má skoro hotové. Ježišmaria, som demper. Dobre, čau. A Čau. dobre, ozveme sa vám tedy, keď budeme robiť interiéry. Dobre. Takže ľudia, ja už som dokončil svoju budovu. Alkaj, ty si jak na tom, keď už tu lietaš? Hotovo. Čo? Tak to ja mám ešte celkom... Zároveň s tým fakt práce, že nie je to len také random odflaknutie, že som random postavil nejaké cobblestoneové dveže, dal tam nejakú strechu a dal tam knižnice. Nie, normálne pekná veža, to ja musím povedať. Ja som zabudol na... Tak toto nevymyslíš. Koľko diamantov tu je? Raz, dva, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 10, 20. No začneš? Nastavit čas na 241 000. Zmena na jasné počasie. To kde mi Ježiš, ja som to zaťukával túto. Tak. A ešte na jednu vec som zabudol vlastne.
Ten Alka je už úplne v stresoch, už nevie, čo má robiť, keďže mne to trvá ako vždycky. Ako nehovorím, že Alka si nedáva na tom záležať, to ne, to brr, ale... Dávam, ako to nebude. Že teraz som to povedal. Potom to uvidíš, teraz na to nechaj pozerať. Reálne teraz... Aby som mohla to pozerať. Nejde položiť takto? Čiže dáme to, že je bám. Ja neviem, čo ti to postavím. 1. A to tam bude zavádzať prístup. Aha, tak nebude. Ale mne toto nepáči. Tak dáme takto označenie zvuk. Ne. Len to tak, ako to bolo. Ne, takto. To nejde. Tak. Že bam, bam, bam. A okej si v depresiách za to, že mi to tak dlho trvá. Nie. No tak, lebo ja by som bol. Tak ale tak ty to poznáš, že? Keď sa proste snaží a chceš, aby to nejak vyzeralo. Ja mám celkom ešte dosť práce pred sebou. Bam, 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 bam. Čo robíš zatiaľ? Tuto. Ježišmária. Mi amore, espresso macchiato. Toto štvrté sa mi zdá, alebo takto. Podľa mňa tento dizajn oceníš, si myslím. Ako tú myšlienku jednej veci. Podľa mňa oceníš, ale ďalej ako to neviem, jak budeš oceňovať. Mám kašľať na interiér, lebo to mi fakt bude dlho trvať. Sprav len taký random interiér. Sprav to jak... Alebo nie, ľudia, ak chcete ďalšiu časť, ako dokončujem tento barák, taký short, rýchly, tak zanechajte na tomto videu minimálne koľko zliadnutí? Neviem. Tak dajte neviem koľko zliadnutí. Ak bude minimálne jedno, tak je to masívne. Dobre, ale okej, keďže sme si povedali, teda som povedal, že teda interiér kašlom, lebo to by mi dlho trvalo. Iba to závisí od fanúšikov. A ja som to znova dokazil. Lenže ja som to spravil moc úzky ten barák. No teda byt. Myslím, že na to daj tomu nejaké postové craftingy a poďme hodnotiť. Ježiš. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Dobre. Mám tu základy toho bytu. Dobre, môžeme ísť. Momentík. No, ešte dobre, že si to povedal, lebo som zabudol jednu z najhlavnejších vecí. Nemôžeš hodnotiť plážik som ti urobil. Si mi urobil pláž? No? Oj, aká masívna. Tak to vyzerá, keď Alokaj nudí. Dobre, Alokaj, dáme si kameň, papier, nožnice. Dobre, beriem z česky. Dobre, počkaj, a ja si vytiahnem česku. Počkaj, tu máme truhlu. A funguje to ako, že normálne kameň, papier, ako papier, nožnice, ako nožnice. Takže, čo si vyberiem? Skúsime toto. Ale nepozeraj sa. Nepozerám, teraz každý z česky. Dobre, ľudia vlastne vidia, že som to... Dobre, takže 3, 2, 1.
Ty si dal papier, ja som dal nožnice. Do prčic. Takže ja Takže na vyberám. prvého? Takže ja vyberám a chcem, aby si ty začínal so tvojou vežikou. No potom mnou. Idem. No, nemusím ísť za tebou, lebo viem, kde to je. Na main, opačne to. No. Hľadá ti to. Máte sa pozrieť zvonka. Zvonka sa myslím, že vyzerá dosť dobre. Ešte si tam zmenil bloky, to sa mi páči. Zmena blokov. Áno, že nie je to také jednolité, že je to Z také... tejto jednej steny vidím, že si tam použil 3 druhy blokov. Áno, použil som 3 druhy blokov. No, zvonka to vyzerá v pohode. A ešte tu máš teda dole, keď pôjdeš, tak máš Vidím takéto osvetlenie. pilieriky malé, kde máš osvetlenie. Vidím. A keď pôjdem dovnútra... Oj, mapa! To máš akože obrazy, lenže keď sú to nechcú dať normálne obrazy, lebo ty sa hneď zničia, keď na niekom dom putneš, tak sú to mapy. Na ten. Takže tu máš mapy, akože obrazy, a tu máš taký sklad veci. Keď vylezeš hore, Ďalšie mapy po stenách. no tak tu máš takú tú čarvacú miestnosť. Inak prečítaj si knižku. Nie, túto knižku. Nič tam není. Pozrieš si na video, že ja tam nič nemám. To ma odrbali, ja som napísal. Dobre. Na to som rozprávača. Dobre, to je jedno. Dobre. No, koľko kde si dávaš? Postupne hodnoť. Vieš čo, rozhodol som sa. No. Bože! Tram, tarata. 9? Áno. Môže byť, na minulom som dostal 8. Ďakujem za 9. Takže pozor, Alka spravil pokrok. Možno to je tým, že sme si dali inú tému. A dobre, ja ťa pozývam k sebe domov, jak bez servítky. Kámo, kto sa bude bez servítky, reálne? Plus, počkaj. Plus ohodnúť teraz ešte moju pláž. Že za to som ti pridal bod 1. Jaj? Dobre. To máš tak peniť. Niečo som ho. Dobre, No dobre. takže zvonku, vlastne počkaj, Alka, ja ťa chcem previesť, stoj. Počkaj, Bisu. Interiér som nespravil, keďže... Počkaj, vieš, čo mi teraz napadlo? No, Susedkovi si nepozbieral hovno po vašom psovi. čo? Okamžite sa vráte a pozbierajte to hovno po vašom psovi. No vidíte, pekne ideme. Klusajte. Ja vás vidím, snajpím vás. Pekné. Ale dobre, Alka. Počkaj, vlastne, Alka, chcem ti niečo ukázať. Vlastne, toto sú... Druhé pudlo. Tuto máš keby 4 byty, akože pre 4 tých, ktorí si to vedia kúpiť. A vlastne oproti sebe máš vlastne balkón a miestnosť vlastne, kde bývaš a tak. No, či to je jeden byt, akože jedno poschodie. Aha. Takže taký priemerný intrak slovenský. No, oproti slovenských intrakov to je viac než lepšie. To je pravda. Dobre, No dobre, moje hodnotenie. počkaj, okej. Nechceš cedulky? Však berám si. Ja nie som dement, neviem a povedať. Máš hodnotenie? Nekúkam sa. Povedz, kedy... Kde stojí? Ja to som vedela teba, že kde to stojím. Máš? Nastavit čas na 265 Zlepšil 000. som sa. Vyzerá to dosť dobre, ale povedal som ti stroj, že to je doslova bez interiéru. Tak lebo to by mi dlho trvalo. No áno.
OK ľudia, toto je z dnešného videjka všetko. V ďalšom dieli to bude ešte zaujímavejšie, takže si určite V nastavte. ďalšom dieli budeme stavať stavby od vás, takže nám reálne napíšte dole do komentárov, ako stavby sme mali postaviť. Presne tak. A určite dajte si odber so zvončekom, aby vám žiadne takéto videjko z nášho sveta neuniklo. A dobre, vidíme sa na budúce. Čau! Bye bye!